Tak ahoj Kubo, vítam ťa v dnešnom podcaste. Ahoj. Aby som sa predstavila pre všetkých, som Monika Frintová, CEO IPEXu. A vlastne prečo sme ťa dneska pozvali do tohto podcastu je preto, že si vlastne stojíš za Upterdamom, čo je najväčšia e-commerce konferencia na Slovensku, ktorou vlastne budeme účastníkmi. A chcela som týmto podcastom trošičku priblížiť pre tých, ktorí prídu, alebo vďaka podcastu možno prídu. Troška ten svet tých e-shopov, e-commerce, AI, ako to dneska funguje. Tak možno keď sa chceš ešte v krátkosti trošku predstaviť, povedať niečo o sebe, mimo to, čo som už povedala. Jasné. Ďakujem za pozvanie a uvedenie. Ja si dávam takú klišoidnú pozíciu, že e-commerce expert a ako si už spomenula, stojím za e-commerce konferenciu Upterdam a zároveň som spolumajiteľom 2 firiem, ktoré tiež pôsobia v e-commerce. V podstate ja už viac ako 18 rokov v e-commerce pôsobím, takže naša primárna domena je tvorba e-shopov na mieru. Takže tak. Super. Tak asi poďme rovno na to. Ja budem mať pár otázok, potom sa môžeme ako rôzne uvidíme, kam nás to zavedie, aby to bolo zaujímavé pre všetkých, aby sa všetci niečo dozvedeli z našej debatky. Tak ako by si dneska zhrnul dosah vlastne AI v tom e-commerce svete, čo vlastne AI reálne mení, čo je vlastne hype, lebo vlastne dneska to AI je taký buzzword už trošku. Tak vlastne ako to vnímaš ty v tom e-commerce, celé to AI? Jasné, ako takto. Ja AI vnímam ako obrovskú revolúciu, môžeme to porovnať s priemyselnou revolúciou a podobne, čiže nemení to len e-commerce, ale v podstate mení to podľa mňa celý svet. A čo sa týka toho e-commerceu, tak ja vidím, že 2 roky dozadu e-shopy riešili, používať AI, nepoužívať AI a podobne. A teraz je to o tom, že proste kde nám to AI vie byť užitočné. Zároveň, tým, že je to vlastne pre všetkých nové, tak vidím aj veľa ako keby neúplne správnych použití AI. Takže je podľa mňa veľmi dôležité rozlišovať, že kde to AI pomáha, kde to AI nepomáha, kde to je buzzword a podobne. Častokrát sa stretávam s tým, že majitelia e-shopov, keď to zjednoduším, povedia, chcú AI a myslia si, že AI je cieľ, lenže AI nie je cieľ. Je to prostriedok k niečomu. Takže aj toto bude v podstate asi najnosnejšia téma tohto ročného Upterdamu vzhľadom na rozsah tých zmien, ktoré to prináša. A keď sa nad tým zamyslíš, vidíš, kde AI, napríklad vieš uviesť príklad, kde AI prináša peniaze tomu e-shopu? Že vidíš v nejakom e-shope, kde to AI fakt reálne prinieslo tú hodnotu a peniaze, väčší obrat napríklad? Jasné. Ako takto. AI vo všeobecnosti veľa vecí zrýchluje a zefektívňuje. Čiže v podstate dá sa to brať ako úspora nejakých nákladov časových, personálnych a podobne. Zatiaľ sa bavíme stále ako keby v takej obecnej rovine. Zároveň ako keby iný prístup k tomu AI-ku je, že ideme vďaka tomu robiť niečo ako keby nové, inovatívnejšie, viacej do hĺbky a podobne. Hej. Čiže znova, keď sa budeme baviť o tej finančnej rovine, otázka je, že či mi to má niečo šetriť, alebo ak nechcem šetriť, tak či mi to má reálne niečo priniesť. A aby som trochu konkrétnejšie odpovedal na tvoju otázku, tak v podstate AI je veľmi dobré napríklad na tvorbu obsahu, zákaznícku podporu a prípadne akúkoľvek inú internú produktivitu. A to sa bavíme o nejakých ako keby konkrétnych oblastiach. Jasne. Ak môžem povedať ešte aj ako keby z druhej strany, AI ako keby sama o sebe ti nezvýši tržby. Hej, akože to je presne to, že cieľne AI je to prostriedok k niečomu konkrétnejšiemu. Takže asi takto obecne. Možno trošku doplním, pretože v IPEXe riešime veľmi tú zákaznícku podporu, kde vlastne po nasadení, keď mám doplniť tie čísla, po nasadení napríklad voicebota, ktorý vlastne rieši nejaké rutinné zákroky, jak si spomenul, napríklad na stavy objednávok alebo proste mimo pracovnú dobu nasadenie voicebota, tak vlastne v našich ako reálnych číslach to vlastne šetrí 80% vlastne toho, tých bežných telefonických požiadaviek, čo je vlastne celkom dosť a vlastne tí ľudia sa môžu venovať nejakým tým iným činnostiam a tie rutinné záležitosti prevezme tá AI. Takže ako len na doplnenie, že vlastne to AI nešetrí ako vyslovene, jak si povedal, tie finančné prostriedky, ale vlastne šetrí čas tých ľudí, aby sa mohli venovať nejakým ako zložitejším úkonom a hodnotnejším. Super.
Čo mňa veľmi zaujíma, pretože fakt pôsobíš strašne dlho už v tom e-commerce v tom odvetví, čo sa týka československé e-shopy versus západ. Neviem, ako to vnímáš, ako veľmi sme napred v Československu, vlastne, kde sa nachádzajú tie československé e-shopy popri tomu západnému svetu. Jasné. Ja znova upozorním na taký paradox, že najmä Česko, ale celkovo aj Československo, keď to zoberiem dokopy, sú z môjho pohľadu e-shopové veľmoci, vzhľadom na to, že ako veľa e-shopov tu máme v porovnaní na počet obyvateľov. Takže toto mi príde taká zaujímavá bublinka, ktorej špecifikum si treba uvedomovať. A zároveň vzhľadom aj na nízke jazykové bariéry, myslím si, že ten československý e-commerce je veľmi prepojený. A zároveň trochu ťažšie sa nám pozerá ako keby mimo túto bublinku. Vo všeobecnosti, ale čo vidím na západných e-shopoch, alebo keď to porovnám tieto naše e-shopy s tými západnými, tak v podstate myslím si, že tu sú ľudia trošku opatrnejší a viac sa boja experimentovať. Nemyslím si, že tu chýba know-how, technológie alebo niečo také, ale skôr taká tá opatrnosť, taký pragmatickejší prístup a podobne, takže toto je asi taká jedna vec, keď si porovnám Československo versus nejaký západ napríklad. A vnímaš to teraz napríklad ten tohtoročný Upterdam, už predpokladám, že máte vyskladané témy, všetko, čo tí vystavovateľia budú mať. Vidíš to, že majú viac AI v tých témach, alebo je to ako napríklad minulý rok, že vlastne tie témy sú stále ako podobné, čo sa týka AI ako v rovnakom rozsahu, alebo je toho viac tento rok? Ja osobne si myslím, že je toho násobne viacej. Ono aj minulý rok, my sme tú tému minuloročného Upterdamu nazvali, že vstup do novej éry a v podstate vnímal som to ako taký, aj vzhľadom na to, že čo sa deje v tých e-shopoch a to jedno, že či sú to naši klienti alebo v podstate iné e-shopy primárne na slovenskom trhu, ale aj samozrejme v podstate všetci dodavatelia, vrátane vás, ale aj z iných vertikál, že čo riešia, a prišlo mi to, že ten minulý rok je to taký vstup. Aj preto napríklad minulý rok tá AI téma bola výrazne menej ako keby zastúpená na tom Upterdame, z pohľadu toho, že ako to kopírovalo taký ten vývoj slovenského trhu, a tento rok je to úplne, že inde. Tie firmy medzičasom za ten necelý rok vytvorili, a to môžem hovoriť v podstate aj za moje ostatné firmy, mnoho rôznych AI toolov, zmenili procesy, vznikajú nové ako keby pracovné pozície, že celé sa to výrazne mení, a tohtoročná téma Upterdamu nebude, alebo respektíve bude nadväzovať na ten minulý ako keby vstup do novej éry a bude sa to volať Nové pravidlá e-commerce. Takže je to v podstate taká umbrella téma a akože myslím si, že to AI-ko na nás vyskočí z každého rohu. Ono zároveň vyskakuje, samozrejme. Hej, ja teraz hovorím konkrétne o tom Upterdame, ale zároveň myslím si, že to je zlé. Je to nové, je to rýchle, sú to obrovské zmeny, takže ja si nemyslím, že bol ako keby lepší priestor prísť na Upterdam ako tento rok, vzhľadom na to, že bude tam veľa rôznych prípadoviek, know-how, expertov, ktorí povedia, ako AI robiť dobre, ale zároveň aj ako ho nerobiť zle. Lebo tohto je tu tiež veľa. Hej, teraz v podstate každý je AI expert, ale presne tak, ale treba vedieť odfiltrovať tie zmysluplné casey od tých ako keby nezmyselných. Rozumiem. No ako keď sa ešte vrátim k tomu ako západu, ja som žila v Británii roky, takže vlastne som videla už vtedy, keď som tam žila, tak tie firmy boli viac riskovali v tom skúšať tie technológie, stavali si to sami. Takže u nás, s čím ako súhlasím, sú trošku opatrnejší, boja sa, ale na druhú stranu majú takú výhodu v tom, že si to nestávajú od nuly. Že vlastne dneska už je toľko firiem, čo vytvára rôzne AI tooly, že vlastne tá firma už nepremýšľa tým, ako si to postaviť, ale už si berie hotové riešenia, ktoré vie nejakým spôsobom aplikovať. Takže sa to troška viac ako zrychluje. Čo sa týka nejaké očakávania zákazníkov, keď ako vnímáš v tých e-shopoch, čo vlastne dneska od e-shopov čakajú. Kde vnímaš to, či sa to ako nejakým spôsobom zrýchlilo, či vlastne očakávajú lepšiu kvalitu servisu. Vlastne v dnešnej dobe AI mám pocit, že vlastne aj očakávania tých ľudí sa zvyšujú. A tak ako to vnímaš vlastne ty zo svojho pohľadu? Vnímam to úplne rovnako a
pre mňa možno až 80% ako keby tých zvýšených očakávaní je rýchlosť. A rýchlosť doručenia, rýchlosť odpovede a podobne. Ľudia sú netrpezliví, to je vidieť na sociálnych sieťach, aj akože reelska, doom scrolling. A aj tento podcast si myslím, že si pozrie viacej ľudí v reelskách zostrihaných ako samotný celý a proste nie je to proste fakt, ktorý treba akceptovať. A ako keby toto si myslím, že sú tak obecne tie očakávania. Zároveň samozrejme tá rýchlosť nemôže byť ako keby taká účelová, musíš tam mať aj nejaký štandard kvality. Hej. Jednak pri tom doručení, čo sa týka toho e-shopu, tam proste je potrebné to mať nejakým spôsobom personalizované. Celkovo tá customer experience musí byť na vysokej úrovni. Ak sa dotknem témy, ktorá je vám asi najbližšia, to je zákaznícka podpora, tak ja si napríklad myslím, že zákazník menej rieši to, že či sa rozpráva s chatbotom alebo s bežným ako keby človekom zákazníckej podpory alebo nejakou kombináciou. Hej, akože myslím si, že on vôbec nerieši, že čo je na pozadí, ale rieši to, že ako rýchlo mu je odpovedané a najmä v akej kvalite. Hej? Presne. Lebo ja sám znova, akože viem sa na to pozrieť z pohľadu Upterdamu, viem sa na to pozrieť z pohľadu e-commerceových firiem, ale zároveň som aj v podstate bežný používateľ e-shopov, hej, že nakupujem tam a podobne. A nie vždy je tá rýchlosť bez adekvátnej kvality ako keby na mieste. Hej, častokrát, keď vidím, že sa naťahujem s chatbotom, ktorý nie je človek a nechápe ma, tak ako robím potom rage kliky. Jasne, tak vlastne zákazníci dneska im je jedno, cez čo s tebou komunikujú. Hej, vlastne jedno, či ti zavolajú alebo idú na internet, ale chcú mať dostupnosť Tak. sa spojiť s tým človekom a rýchlo vyriešený problém. Hej, ako keď sa bavíme o tej rýchlosti a kvalite, tak možno by som k tomu doplnil ešte pohodlnosť, lebo oni presne znova pri tej zákazníckej podpore oni neriešia to, že či ti majú napísať cez e-mail alebo volať v telefonických hodinách. Oni vidia číslo, volajú, oni vidia, že máš na Instagrame konto, tak oni ti tam napíšu. Hej, akože najradšej mám e-maily, ktoré mi chodia, že no reply, hej, akože vždy na to niekto reálne odpíše, hej, a otázka je, že či sa ideme na to pozerať, že to je chyba toho zákazníka, ako keby ho, ja neviem, buzerovať, ignorovať alebo niečo podobné, alebo si zoberieme ten ownership na seba a proste zozbierame to nejakým spôsobom, dáme to jedno miesto a vyriešime to. Lebo ja si myslím, že v tomto je veľa proste potenciálnych peňazí. No aktuálne vlastne si mi urobil taký oslý mustek, jak sa hovorí, na to, že vlastne či vidíš napríklad pri Upterdame, či vidíš to, že tá rýchlosť tej zákazníckej reakcie, vlastne vašej reakcie s zákazníkom a rôznych toolov, ktoré môžeš použiť, či pomáha tomu predaju, jak vystavovateľom, tak tým zákazníkom, ktorí prídu na ten Upterdam. Či vidíš, že či rýchla odpoveď reálne ako predáva tú službu, ktorú poskytuješ, prípadne tovar alebo čokoľvek. Zrovna ako takto. Určite áno, aj keď si myslím, že pri tom Upterdame je to ako keby jedna z najmenších priorít z povahy toho, že s tými vystavateľmi máme v podstate nejaký proces komunikácie a podobne. A máme tam nastavené nejaké ako keby štandardy, že čo je považované za dobrú odpoveď a čo je považované za pomalú odpoveď, povedzme. Ale keď prejdem na e-shopy, čo je v podstate náš ako keby core business. A my sme developer, čiže my v podstate neposkytujeme nejaké riešenia na zákaznícku podporu a podobne. Na druhú stranu nepriamo s týmito riešeniami sme v kontakte. No a my vidíme, že čo tí naši klienti reálne riešia. Hej, proste oni potrebujú čo najrýchlejšie odpovedať, oni potrebujú zbierať dáta, vedieť, atribuovať to, že či ten zákazník nakúpil, či nakúpil vďaka chatu, alebo odišiel vďaka chatu a podobne. Takže určite to je najmä pri tých tovaroch a povedzme, že niečo, čo je trochu viacej komoditizované a výrazne väčšia priorita tá rýchlosť. Pri tom, ako robíme rozbory a vlastne tých hovorov vlastne v našich kontaktných centrách pre našich zákazníkov, tak vlastne rozoberáme tie nálady toho, cítime ten sentiment a vlastne dokážeme už vlastne predikovať, či ten zákazník nákup dokončí a keď ho nedokončí, tak prečo. Takže vlastne vidíme to, že vlastne aj tá rýchlosť
a tá rýchla odpoveď urobí vlastne s tým zákazníkom úplne inú prácu, ako keď čaká. Vlastne potom rýchlejšie odíde a my vlastne tie rozbory a data na to máme. Takže je to fakt pravda, že tam sa s tým dá veľmi pracovať a to AI-ku tam dokáže potom aj veľmi pomôcť. Aj tie AI rôzne kontaktné centra alebo tie rôzne túly, ktoré rozoberajú toho zákazníka, ako sa chová na tom e-shope. Takže určite. Vieš sa zamyslieť nad nejakými typickými chybami, ktoré pri zavádzaní AI tie vlastne e-shopy robia, čo vlastne podceňujú, preceňujú, čo sú vlastne typické nejaké chyby pri zavádzaní, kde ako ty to vieš, či sa stretol s tým pri nejakých e-shopoch, ktoré vlastne to AI zavádzajú Skúsim to zobecniť do viacerých takých kategórií. Jedna je to, čo som už na začiatku načrtol, a to je to, že kupujú AI bez riešenia problému. AI je ako keby to, že AI nie je ten cieľ. Hej. Len aby to mali, lebo je to trend. Áno, že? presne. A vlastne chceme AI, nevieme, čo chceme a podobne. A ono to tu bolo aj pred ako keby AI-kom, len teraz je AI hype, takže v podstate celá tá pozornosť ide tam. Ale v podstate ty si chceš kúpiť riešenie vďaka tomu AI, nejakého konkrétneho problému. Čiže proste keď prídeš so zlým zadaním, nemôžeš očakávať dobrý výstup. To je asi ako keby jeden taký typ problému. Potom častokrát sa s AI-kom automatizujú zlé procesy, nesprávne. Proste, že zaviesť AI na rozličných úrovniach firmy je podľa mňa veľmi dôležité. A myslím si, že tí ľudia, ktorí to robili pred AI, by to mali robiť aj v AI dobe a akurát jasné, možno nejak viac do detailov, možno trochu rýchlejšie a teda. Ale častokrát to je zase takéto do it yourself AI, že idem niečo zautomatizovať, nerozumiem tomu procesu a akože celé to je zle. A znova napríklad sa vrátim k tým chatbotom, lebo tam osobne ja som mal v poslednej dobe pár horších zákazníckych skúseností. Častokrát si kupujem z e-shopu niečo trochu drahšie. Teraz bude vymyslený príklad. Povedzme, že nejaké prémiové športové oblečenie. Ono to oblečenie stojí, ja neviem, 300 € mikina. A v podstate zistíš, že sa bavíš s chatbotom, ktorý ti to nevie vyriešiť. Hej? Tak ako potom si hovorí, že OK, platím za brand, ale za čo všetko vlastne platím, hej? Lebo určite tie náklady na ten tovar sú výrazne nižšie. A aj napriek tomu, že je z kvalitných materiálov a podobne. A myslím si, že proste súčasťou tej predajnej ceny a marže toho e-shopu by malo byť to, že adekvátne poskytne ako keby dobrú službu. Čiže moja taká používateľská alebo zákaznícka predstava je, že jasné, môže mi odpisovať chatbot, ale nech je nejakým spôsobom kuratorovaný používateľom, ktorý fakt akože nad tým rozmýšľa a je to na vysokej úrovni. Potom fakt neriešim ten tool, ale skôr to, že OK, mám hneď informáciu o svojej objednávke alebo tak. Tak ono tým, že my riešime tú zákaznícku podporu a presne tie voiceboty, chatboty, tak presne viem to, čo si teraz povedal, je to, že vlastne tá chyba nastáva tam, keď neprepoja vlastne toho bota na tú zákaznícku bázu. Že vlastne on nevie, čo má poradiť. Takže vlastne čím viac je špecifikovaný ten bot, dobre sa nastaví, dobre sa ladí, tak on ti potom pomôže. Máš aj salesového chatbota, ktorý ťa aj navedie, ktorý vlastne ty si chceš kúpiť mikinu, ako nakoniec si kúpiš aj nohavice a ponožky, lebo to je vlastne ten cieľ, ale ide presne o nastavenie, ide o tom, ako sa to prepojí. Ty už vieš nastaviť toho bota aj na to, aby vnímal teba ako zákazníka, keď už si tam nakúpil. On dokáže sa pozerať do tvojej histórie, dokáže sa navnímavať, čo je tvoja potreba, lebo už ťa pozná, čo hľadáš, prečo to hľadáš. A tým pádom by tvoja zákaznícka skúsenosť bola vlastne úplne iná. Ale čo nám sa ešte stalo, je, že niektoré firmy nasadia voiceboty napríklad, keď na to nie sú úplne pripravení. A nie, že oni aj by boli, ale tá ich zákaznícka báza nie je pripravená. Oni stále potrebujú ten ľudský kontakt. Není to typ nejakých ako veľkých firiem, nechcem menovať, ktoré vlastne je úplne jedno, či rozpráva voicebot, alebo nerozpráva, ten človek tam vždycky pôjde. A keď to nie je taký tento typ firmy a nasadí voicebota, tak im to skôr uškodí. Takže vlastne ešte k tomu sa trošku ako dostať je, že niekedy je dobré premyslieť,
či to AI, čo chcem nasadiť, či som na to pripravený ako firma, či moji zákazníci sú na to pripravení a keď už ho nasadím, ako si spomínal, tie procesy, to je alfa, omega, nastaviť to tak, aby to bolo ako správne a aby bol vlastne jasný prechod na toho človeka. Za mňa len doplním, tuto zazneli dobré myšlienky. Jedna z nich je to, že presne ty môžeš mať aj dobré riešenie, ale keď ten trh alebo tá tvoja zákaznícka báza na to nie je pripravené, tak v podstate musíš na to pomaly a ako keby sledovať to a v podstate ako keby nepredbehnúť ten trh, lebo presne s dobrým riešením si vieš uškodiť a zároveň potom taký ten negatívnejší príklad je, že proste keď ten zákazník tebe musí prísť, tak bohužiaľ stoleruje aj horšiu ako keby kvalitu tej zákazníckej podpory, ale to neviem, či je úplne správna implementácia jajka. Určite nie. A stretol si sa niekedy s e-shopom, ktorý vlastne po zlej implementácii to jajko vypol? Úplne, že prestal, že si povedal, ježiš, nie, tak ja už jajko nechcem použiť, lebo mi to kazí kšefty. Či ako poznáš niekoho, neviem. Nemusíš menovať, samozrejme. Takto radikálneho asi nie, že by to celé hodil do koša a možno by som takého človeka rád ako keby spoznal, ale ako tých praktických prípadov použitia, ktoré nevyšli dobre, je akože extrémne veľa. Hej? Ako proste aj my teraz dávame dokopy, finišujeme program na Amsterdame, kde napríklad tento rok bude namiesto partnerského stageu Expo Stage, kde budú nejaké ako konkrétne caseky od e-shopov, kde sa môže hovoriť aj o tom, že v podstate kde to AI nepomohlo a podobne. Čiže je extrémne veľa nesprávnych použití, ale zatiaľ takýto extrém som ešte nestretol. OK. Ako sme sa bavili o tých kanáloch, cez ktoré vlastne tí zákazníci komunikujú, tak máme Ježišmaria, máme e-maily, máme telefóny, máme weby, Whatsappy, Messengere, proste dneska, čo si vymyslíš, voiceboty, chatboty. Je toľko kanálov, že myslíš, že to robí problém s tou skúsenosťou toho zákazníka, že vlastne už nevie, čo si má vybrať? Alebo a či si myslíš, že by sa nejaký ten kanál mal vypnúť, že nerobí až takú dobrotu, aby ho ten e-shop mal, alebo tá e-commerce sféra mala? Či to robí ako väčší problém než užitok, že je tých kanálov toľko na tú komunikáciu. Okay. Ja len zaujíma tvoj názor z tých e-shopov. Hej, ako tuto ja primárne odpoviem asi ako zákazník a sprostredkovanie, čo mám skúsenosti od našich e-shopov. A možno toto by bola dobrá otázka aj na teba, takže ty mi potvrdíš alebo vyvratíš moje hypotézy. Ja už som to načrtol, že v podstate nemyslím si, že veľa kanálov by mal byť principiálny problém. Ono je to problém, ak ja pošlem nejakému e-shopu DM-ku na Instagrame a proste týždeň mi tam neodpíše. Hej? Ako, myslím si, že tá firma by mala mať software, procesy a celkovo to fungovanie nastavené tak, že to bude mať jednotné, prepojené a mať to dobre odkomunikované. Ako jasné, že na webe si píšeš neviem to, že čas odkedy dokedy ti môžu volať, len tiež je potom otázka, že keď sa dovolajú mimo, neviem, pracovnú dobu, sviatok a tak, takže či a akým spôsobom sú vybavení a podobne. Čiže na jednu stranu je určite dobré, aby tí zákazníci boli nejak guided, že čo je vaša, neviem, preferovaný spôsob komunikácia tak, za predpokladu, že si e-shop, ale zároveň si myslím, že v tejto rýchlej dobe by si mala rátať aj s tým, že OK, tak niekto mi napíše aj cez WhatsApp alebo takýmto spôsobom a byť na to procesne a softwarovo pripravená, vedieť to vybaviť. Jasne. Toto ja vnímam ako dobrú zákaznícku skúsenosť. Akože ja sa snažím ísť podľa pravidel, ale niekedy tiež akože pre úzkosť času vyskúšam a nie vždy sa podarí dostať k nejakej reakcii. Jasne. Tak ja doplním, ako samozrejme tým, že robíme AI kontaktné centra, tak to je fakt otázka, som si troška nadbehla. Ale čo sa týka kanálov, za mňa ja si myslím, že čím viac, tým lepšie, pretože vlastne dneska už aj prichádzame do tej generácie trošku inej, ktorá nepoužíva ten telefón. Už dneska si tí mladší radšej píšu, než ako volajú. Okay. Samozrejme staršia generácia radšej volá a vybaví veci telefónom, prípadne e-mailom. Mladšia už používam presne Messenger, vidíš Instagram, čo urobíš okamžite, pinkneš message, je to najľahšie. Takže vlastne tých kanálov je super, že ich je veľa, ale vlastne pri tom AI kontaktnom centre vidíme, že keď to zhodíme do jedného, tak vlastne v tej firme je jedno, cez čo píšeme,
alebo voláme, všetko nám padá do jedného túlu. Tak. Ale dôležité je zabezpečiť tú technológiu, aby mala celú históriu toho zákazníka, lebo najhorší pain, ktorý my vnímame u zákazníkov, je, že ten zákazník nechce opakovať. Keď napíše niečo do chatbota, potom ho ten chatbot niekam prepojí a on to musí vysvetľovať znovu. Toto si myslím, že je to najhoršie pre toho zákazníka, čo sa deje. Áno. Takže vlastne tie AI kontaktné centra by mali fungovať presne tak, že ten chatbot všetko vysvetlí, dá nejaký súhrn, dá nejakú možno aj predpripravenú odpoveď toho, čo, ako má tomu zákazníkovi pomôcť, keď už to nezvládne on a musí to riešiť živý operátor. Prípadne prepojiť na živého operátora, hej, aby ten zákazník sa nemusel doprosovať, prosím, ja nechcem už rozprávať s robotom, prepoj ma, ale vlastne, aby to tak urobil. Takže za mňa, ako presne, ako si povedal, len doplním, že vlastne tie kanály sú super vec, že si môžem vybrať, že mám click to call, alebo mám e-mail, alebo vidím Messenger, ale dôležité je to, ako to na tej druhej strane vlastne... Takže sa zbiera do jedného systému, unifikuje a keď tomu príde ten živý operátor, tak vidí v podstate všetky tie touchpointy, že kde ťa, akým spôsobom ten človek kontaktoval. Presne. A máš tam celú tú genézu, súhlasím. A hlavne odpovedať, hej. Mi sa stalo miliónkrát minule v reštaurácii taká historka, lebo nemôžem lepok, takže vlastne riešim, keď idem niekde, robím rezerváciu, tak riešim, že im napíšem, môžem sa opýtať, máte bezlepkovú kuchyňu, než si rezervujem kor s klientami. Toľkokrát mi neprišla odpoveď. Proste ja píšem na Messenger, na Facebook a v momente ma napadá, bože, ja vám poskytnem kontaktné centrum, lebo toto je katastrofa, že by tam bol niekto, kto odpovie, lebo ten zákazník samozrejme už si tú reštauráciu nevyberiem. Oni sa mi neozvali, ja neviem, či sa tam najem, meníčko tam nemajú. Dokonca konkrétna jedna nemenovaná bratislavská reštaurácia, ktorá je krásna, tak má meníčko podľa sezónnych surovín a vlastne nikto nevie, čo bude jesť, keď tam ide. Čo je krásne, ale pre človeka, čo má alergie, je to veľký problém. Do dnešného dňa sa mi neozvali. Takže to je presne ako prísť do zákazníka. Takže len taký ako... Keď už sme pri tom AI-ku a e-shopoch, myslíš si, že AI by mali vlastne implementovať, alebo je to iba pre veľké e-shopy, alebo môžu to používať aj tie menšie? Lebo predsa AI-ko nie je lacná vec. Samozrejme to niečo stojí, tokeny, čokoľvek, cez akúkoľvek firmu to človek kúpi, tak je to nejaký náklad. Tak či si myslíš, že AI-ko je len pre tie väčšie korporátne e-shopy vyslovene, alebo používajú to aj menšie? Myslím si, že určite nie a ja tam vidím v podstate zmysluplné využitie pre jedných aj pre druhých. Tie veľké e-shopy vďaka AI-ku vedia šetriť stovky tisíce hodín, čiže robiť úsporu na celkom veľkej škále. Na druhú stranu tie malé e-shopy v podstate aj napriek tomu, že to AI-ko niečo stojí, získavajú prístup k technológiám, ktoré by podľa mňa pred AI-kom vôbec reálne nemali. Hej, že áno, je to nejaký náklad, ale kúpiť si nejaký veľký software alebo proste nejaké riešenie v minulosti bolo ešte násobne väčší náklad. Takže keď sa na to pozrieme z väčšej perspektívy, tak to AI ako keby demokratizuje veľmi veľa vecí. Hej? Čiže v podstate, keď je niekto malý, ale je šikovný, tak vie podľa mňa rýchlejšie dobehnúť toho veľkého. Prípadne vie poskytovať služby možno v porovnateľnej kvalite, a len na menšej škále ako ten veľký. Čiže proste tá demokratizácia toho celého, či sa bavíme o IT alebo o procesoch a podobne, je to, čo to AI prináša. Jasne. Súhlasím, lebo vlastne, jak to vidím ja, že pretože máme e-shopy ako klientov, aj malých, aj veľkých, a vlastne vidíme, že to AI-ko síce nasadzujú, menší nasadí väčšinou AI ako jednu časť, že si sa automatizuje nejakú vec. Keď tie korporáty to nasadzujú ako veľký celok. Hej, majú v tom väčší ako proces a podobne, ale tiež to ako takto vnímam, že to takto je. Keby si mal predstaviť nejaký e-shop a že ho teraz máš a chceš začať s AI-kom, tak ako by si, vlastne aký prvý krok by si doporučil pre ten e-shop, aby s čím má začať? Čo by bolo tvoje doporučenie, keď sa ťa niekto opýta? Pretože vlastne pracuješ s nimi, môžu sa ťa opýtať, si vlastne taký guru trošku za mňa, toho e-commerce. Otázka, jasná, ako z môjho pohľadu mal by to mať nejaký systematický prístup. A iné, keď za nami príde nejaký náš klient a že OK, tak ako ideme pracovať s AI-kom, lebo tam to máme celé zúžené na nejaký ten softwarový development a podobne.
a viem k tejto problematike pristúpiť inak, ako keď som začínajúci e-shop, alebo niekto dá obecnú otázku, že čo mám robiť. Čiže už sme si povedali, že čo nerobiť, typu povedať, že chcem AI-ko a pýtať to teraz od všetkých dodávateľov, lebo už sme si povedali, že to AI-ko ti má riešiť nejaké veci. A aby som bol konkrétnejší, tak je dôležité podľa mňa poznať svoje procesy, keď sa bavíme o tom celom e-shope, a tam nájsť ako keby najväčšie bottlenecky. Či časové, či finančné. Že proste ako by som vedel tento problém vyriešiť. A potom, hľadám si na to relevantných dodávateľov v tej oblasti a pýtam sa, ako mi s tým vedia pomôcť a ako rozmýšľam, že či by som aj ako keby mal chcieť asi v nejakej miere vedieť, že do akej miery to robia s AI-kom. Lebo znova, AI-ko nie je ten výsledok, ale je to prostriedok k tomu riešeniu tých problémov. Čiže ak som malý e-shop a nemám peniaze na znova ti trošku nahrám na zamestnanca v zákazníckej podpore, tak keď to je fakt, že e-shop, ktorý robí 1-2 objednávky denne a je takýchto e-shopov extrémne veľa, som zistil, lebo však robíme si v podstate nejaké štatistiky o trhu, že proste tie e-shopy aj tie väčšie, oni sú jednak proste firmy, ktoré majú celkom lean štruktúru a nemajú veľa ľudí, ale veľa e-shopov sú také, že jednoosobové, tak takýto človek miesto toho, aby si zamestnal niekoho na zákazníckú podporu, na koho nemá, on si práve, že potrebuje kúpiť nejaký ten software SaaS-kový, ktorý stojí nejaké smiešnejšie peniaze, ako mzda toho človeka hodzaj na, povedzme, že polovičný úväzok. A ten support bude robiť on, ale výrazne rýchlejšie a efektívnejšie vďaka tomu toolu. Čiže zhrniem to, zmapovať si procesy, identifikovať najslabšie miesta toho, že kde mi uteká najviac peňazí alebo kde mám ako keby najväčší problém, a potom s nejakým relevantným dodávateľom riešite to, že ako to idem vyriešiť. Presne tak. Máš pravdu v tom, že oni by mali vyslovene vidieť, kde to potrebujú. Ešte je určitý systém toho, že kde vidia, kde im tečie najviac komunikácie, či to vedia nejakým spôsobom ešte zautomatizovať alebo zefektívniť. Tak. Takže tam sa väčšinou keď im chodí veľa reklamácií alebo vlastne často kladených otázok, tak je super tam nasadiť nejaký AI tool, ktorý vlastne to zodpovie. Prečo by to mali robiť rutinne tí ľudia na dennej báze, keď môžu vlastne riešiť viac komplexné problémy. Takže aj tam sa to dá celkom pekne ako využiť. Veľa sa hovorí to, že AI nahradí všetkých operátorov a že keď nasadíš AI, môžeš začať vyhadzovať jedna radosť. Ja som bola teraz aj na jednej konferencii na Slovensku, kde ma zastavil jeden pán a mi hovorí, že každého, s kým sa stretne, tak sa pýta, že či som vyhodila ľudí na základe toho, že používam AI. Tak sme sa chvíľku bavili a on povedal, že áno, vyhodil som 3 agentov, tak len chcem vedieť, čo ostatní. Tak ma zaujíma vlastne, čo si myslíš. Mňa tá otázka celkom ako trigrovala, takže ma zaujíma, čo si o tom myslíš ty. Toto bude asi do veľkej miery aj nejaká ako keby osobná preferencia alebo hodnotové nastavenie, alebo neviem, ako to reálne opísať, ale ja odpoviem teraz primárne za Upterdam. Aj v rámci Upterdamu a celkovo tej organizácie, komunikácia, celá tá naša databáza a systém, ktorý za tým máme, lebo v podstate my tam máme vlastne na pozadí systém, ktorý dosť robustný, ktorý nikto reálne nevidí a podobne. Dosť to zefektívňujeme s AI-kom, ale ani raz som sa nezamýšľal, že by som v podstate kvôli tomu mal vyhodiť nejakého človeka. Akože asi by som v nejakej miere mohol, a ak aj nevyhodiť, tak povedzme, že skrátiť úväzok len preto, aby som ušetril nejaké personálne náklady. Ale ja si uvedomujem, že som tak nastavený, že ak spoločne s tým človekom nejaký ten čas ušetríme, tak poďme si povedať, ako ho ideme využiť na vytvorenie väčšej hodnoty. Toto proste ako... Kým nie som tlačený, ja neviem, trhom, ja to sa bavím teraz akože veľmi obecne, si katovať personálne náklady, tak to AI-ko práve, že sa snažím využiť takým, povedzme, že pozitívnejším alebo menej deštruktívnym spôsobom, a to znamená, že proste áno, chcem ho používať čo najviac, ale ako keby mám nejaký akože triezvy úsudok,
zároveň nechcem, aby Apterdam bol firma o jednom človeku. Ja práve, že akože vo všetkých firmách sa snažím že robiť, nemáš one man show, hej? Nie, vo všetkých firmách sa práve, že snažím robiť čo najmenej a nie toho na seba čo najviac zabrať, hoď možno v nejakej PNL, keby to vyzeralo dobre, ale ako keby to nie je môj prístup. Hej. Ako teraz, ten Apterdam som si vybral z toho dôvodu, že je to relatívne malý tím, ono to nie je ani full time, ako keby práca celoročne, že to sú v podstate ako keby nejaké čiastočné úväzky viacerých ľudí a teda. Takže, ale toto mi príde ako taká pekná ukážka toho, že v podstate pokiaľ mám ten priestor rozhodovať o tom, že ako filozoficky to AI dať do tejto firmy, tak vyhľadávame všetky možné use casey a ak náhodou niekde ušetríme nejaký čas, tak si hľadáme spôsob, ako to využiť, ako proste čo robiť hodnotnejšie. Tento rok sa nám napríklad podarilo, respektíve pracujeme na tom, ale všetko je na dobrej ceste, vytvoriť v spolupráci s Alma Career, bývalou profesiou, v rámci Apterdam webu taký jednoduchý job board, lebo v podstate ja som si uvedomil, že za posledné roky, odkedy Apterdam v podstate ako keby prevádzkujeme, tak veľa ľudí to využíva ako priestor si nájsť buď zamestnanca, alebo nájsť prácu. Proste tým, že tam máme veľa zaujímavých dodávateľov, 600 plus jedinečných firiem, či e-shopov, alebo dodávateľov a sú tam kvalitní ľudia, tak mne samému na LinkedIn častokrát chodí, potrebujem takéhoto človeka alebo niekto, že hľadám, tak sme sa proste rozhodli to prepojiť. Bez AI by sme tento taký mini podprojektík vôbec nerobili, ale vďaka ako keby AI a tým, ako máme nastavený ten celý ten software, tak v podstate v dohľadnej dobe na našom webe spustíme jednoduchý job board, ktorý bude celý zadarmo, hej, že nemám momentálne záujem na tom zarábať, ale skôr zvýšiť hodnotu Apterdamu, že keď už na ten event ideš, ale aj pred tým eventom, že si tam vieš proste buď dať pracovnú ponuku, že hľadaš nejakého človeka, alebo budem na Apterdame a som open to work a chcem si nájsť prácu. Čiže a spomínam to teraz preto, lebo takéto jednoduché veci zvládame efektívne pripraviť technologicky s AI-kom, ale zároveň v podstate tí ľudia, ktorých v tom týme mám a viem im trošku času ušetriť, viem ich alokovať na toto, že v podstate zastrešia tam nejakú komunikáciu a v podstate ako keby riadenie celého tohto podprojektu. Takže snažil som sa ti tak prakticky odpovedať, že ako sa pozeráme na to AI, že či mám nejakú tendenciu akože katovať ľudí, nie pokiaľ ma ako keby nič do toho reálne netlačí a som povedzme, že tak pozitívnejšie nastavený, že my skôr chceme byť tí, čo to AI maximálne využívajú a zvyšujú hodnotu toho, ako byť nejaký defenzívny, negatívny a v strachu a podobne, takže takto sa na to aktuálne pozerám. To máme úplne rovnaký pohľad na toto, pretože ja tiež nie som ako zastanca, že nasadím AI-ko a vyhodím polku týmu. My teraz, samozrejme, my tým, že vlastne máme AI kontaktné centra, dávame to von, tak sa snažíme byť aj AI firma vo vnútri. A my skôr naberáme ďalej ľudí, ale vlastne zefektívime ten čas. My sme teraz minule merali, koľko sme ušetrili čas vďaka AI-ku v rámci firmy a bolo to nejakých 40 hodín. To je ako brutálne času. To je veľa. A v tú chvíľu sme nasadili a doškolovali ľudí na ďalšie aktivity, ktoré vďaka tomu AI-ku dokážu robiť efektívne a oveľa viac. Zvyšujeme brutálne hodnotu. Tak, to je presne ten pohľad. Či chceš šetriť peniaze alebo zvyšovať hodnotu. Presne. A ja ešte tu to možno dopoviem, že presne akože také prvoplánové, že úplne, že vykatujem ľudí. Tí ľudia majú, jedna vec je akože keby tá, ja neviem, časová delivery, druhá vec je, že oni majú nejaké zodpovednosti, ako ja neviem, že či ty keď niekoho škrtneš, tak tu povedzme, že zákaznícku podporu, akože kto je garantom toho, že sa to robí dobre, kto bude riešiť tie edge case, akože prebereš to na seba, alebo to necháš na totálnom autopilote, akože aktuálne, keď vidím, že čo to vie a čo to aj zároveň nevie, lebo zase to nie je všeliek a ako hovorím, dá sa to zle používať. Presne, akože mám tomu prirodzenú nedôveru, a z môjho pohľadu je to presne o tom nájdení sweet spotu, že kde má byť AI a kde má byť ten človek. A ten človek proste tam môže byť stále v rovnakom rozsahu a akurát biznis musí zabezpečiť to, že je to hodnotnejšie. Takže presne v tomto sme celkom vyladení. Presne tak, to isté vnímam aj ja, že v tomto to tak je a to AI má mať toho kontrolóra.
nad Tak. sebou a hlavne aj v tej zákazníckej komunikácii, áno, aj ako vyšetrí automatické, často kladené veci, proste mimo pracovnú dobu a podobne. My sme mali vlastne aj ako nasadené napríklad na úrade. Čo som vravela, to je super vec, pretože chcem si vybaviť občiansky, vodický. Po pracovnej dobe väčšinou si spomeniem samozrejme o 5, keď idem z roboty, alebo o 6, ktorý úrad je otvorený o 6, aby ma objednal na nový občiansky. Nikto žiaden. Takže vlastne super, je tam voicebot, ktorý je prepojený na kalendár, ja sa rovno objednám a mi je jedno, či volám o 10. večer, o 5. večer. Takže sú momenty, kde je to super, ale potom sú nejaké často automatizované ako veci, rýchle, kde vlastne človek rieši hlavne reklamáciu alebo niečo citlivé a chce sa spojiť s tým človekom, mal by mať tú možnosť. V momente, keď človek to automatizuje čisto len na to AI-ko, tak už začneme strácať ten ľudský kontakt, čo ho niekedy tí ľudia aj potrebujú. Takže vlastne taký trošku ešte iný pohľad som tomu chcela dať. Sedí. Čo sa týka nejakých trendov, to je taký možno môj posledný dotaz, keď sa pozrieš na nejaké 2-3 roky dopredu, ktoré AI trendy vlastne si myslí, že v e-commerce alebo považuje, že budú najpravdepodobnejšie. Keď tak, ako sa pozeráš na tú sféru, ako to všetko ide. To je veľmi ťažká otázka, pretože samozrejme pozerať sa na to, čo bude o 3 roky, keď vidíme, že to AI ako ide raketovou rýchlosťou. Áno. Ale kde to tak ako vnímaš ty, čo budú ako také tie trendy v tom e-commerce za také 2-3 roky? Ty si mi už čiastočne odpovedala, lebo presne ako ja, keď som si aj teraz robil tú reflexiu, že o čom bol minuloročný Amsterdam a o čom je tohtoročný, že proste tá delta za tento minulý aktuálny rok je úplne iná ako vlastne tie roky predtým, tak fakt ako toto je na úrovni veštenia z gule. A ja by som na to odpovedal predsa len inak. Ako otázka je, že do akej miery nám ľudia umožnia ako keby akceptovať a adoptovať tú AI-ku, lebo to je presne to, čo sme sa bavili, že proste ty niekde nasadíš AI-ku a tí zákazníci na to nie sú pripravení, nech je akokoľvek dobrá a ono to nebude fungovať. Proste akože za mňa sú to tak fundamentálne zmeny, že proste, aby to tí ľudia, a to nielen akože teraz, ja neviem, zamestnanci a tak, ale aj tí zákazníci, aby to zvládali nejakým spôsobom pobrať. Čiže naozaj neviem odpovedať, akože čo bude. A skôr viem odpovedať, že čo nebude. Hej, že v podstate tá adopcia, nech akokoľvek tí business ownery chcú tlačiť ako keby na pilu, tak proste je tam a nie, že odpor, ale v podstate nejaká miera adopcie tých jednotlivých používateľov na toto. Takže ono to bude týmto dosť limitované. Určite. Ja sa na to pozerám možno z pohľadu toho nášho, predsa som v nejakom určitom sektore, na ktorý sa ako viac hľadím. To znamená tá zákaznícka ako komunikácia, aj v tej zákazníckej komunikácii, tak čo ja vidím ako nejaký trend, je, že to AI ako nebude rozumieť len určitým vetám v tej komunikácii, alebo je rozumieť celej tej konverzácii, bude vedieť sa adaptovať tej konverzácii. My už napríklad teraz máme, čo bude vlastne aj témou Amsterdamu troška za nás, je tzv. Agent Assist, ktorý vlastne už vníma ten rozhovor počas toho rozhovoru a už pomáha tomu človeku dávať tie informácie, ktoré napríklad nevie ako rýchlo vyhodnotiť, tak už mu vlastne radí. Okay. Takže už vlastne to, kam sa posúvame, je, že ten operátor už dneska bude vedieť rýchlo vyriešiť veci a už to AI bude na pozadí počúvať, radiť, už to rozoberie, už vlastne budeme predvídať, čo ten zákazník chce, ešte než to vlastne vysloví. Čo je vlastne taký pekný ten ako future. Budeme si povedať, potom je otázka, že či ten zákazník z toho zostane zlaknutý a neskonvertuje presne preto to, že ako ste vedeli, čo chcem. Alebo si povie, bože, oni sú dobrí, oni cítia moje potreby. Alebo. Alebo a samozrejme tá doba AI fakt ide, napreduje veľmi rýchlo. Takže to je za mňa veľký trend, ktorý uvidíme, čo nám priniesie, ale to, čo sa stalo za posledný polorok, by som povedala, nie rok, je ako tak skokové a vlastne ja každý deň, keď si prečítavam internety alebo blogy alebo proste čokoľvek, len zistujem, čo je zase nové. A stále je to nejaký ako skok. No vlastne začali sme ChatGPT, už dneska je Claude a neviem čo všetko a už ten dokáže to napojiť sa tam a
vrajím, že my už nemusíme premýšľať na jednu stranu, už to všetko robí trošku za nás. A čo bude za 2-3 roky, ako je veľmi ako odvážne, ale chcela som zistiť, jak to vidíš, jak to vidíš ty. Každopádne, veľmi pekne ti ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie. Že sme sa takto mohli stretnúť, porozprávať. Veľmi ti ďakujem aj za ten tvoj vhľad. A samozrejme pre tých, ktorí ešte nevedia, či sa zúčastnia Amsterdamu, tak by som ich rada ako pozvala, nech sa zúčastnia, lebo sa môžu dozvedieť fakt veľa hodnotných informácií, tak jak v e-commerce, jak to funguje, tak jak AI, budú tam zaujímavé workshopy, možno ešte vieš dať k tomu nejaký záver, kde to bude, ako bude a dúfam, že sa tam vidíme my ako IPEX, tam budeme určite. Tak ja verím, že týmto rozhovorom sme tých ľudí aj okrem odovzdania nejakej hodnoty trošku naladili na ten Amsterdam a poodkryli, čo tam reálne bude. Takže verím, že sa tam vidíme. Super. A ešte bude to 17. septembra v Bratislave v Refinery Gallery. Super, super. Tak vidíme sa tam. Bude tam určite Jakub Jarabica za Amsterdam. Budem tam určite aj ja za IPEX. A dúfam, že sa tam všetci vidíme. Ďakujem ti, Kubo. Ďakujem ešte raz.